Takže zase si požičam mravce, už rovno viac. Poďme na novú stranu. A urobíme takú vec, že trošku to usporiadame, že budeme mať v prípade prvom, že začneme sledovať zase nový druh mravcov, sme sa konečne zbavili jedných a prišli druhé, ale všimli sme si to relatívne neskoro, takže prípad 1 bude týchto 6 mravcov. Povieme si, OK, tak akože skúmali sme predtým mravce, ktoré nám chodili po byte, po dome, tak ja už viem, že prípad 2 bude nejaký počet mravcov. A teraz uvažujem, čo sa stane. Bude ich viac, alebo ich bude menej. No ale stane sa to, že ich bude menej. Ale bude ich o 2 menej ako predchádzajúci prípad. Dobre. Takže čo môžem predpokladať v prípade 3? Intuícia dáva tušiť, že prídu len 2 mravce. Urobíme pozorovania, zistíme, že to tak aj je. Že prišli 2 mravce a ten počet klesá. Ale klesá trochu rýchlejšie ako v tomto tu prípade. To naklesali po jednom, akože veľmi sa nelenili. Respektíve nie, že nelenili, to som povedal zle. Proste sa im lenilo klesať, čo sa týka počtu. Tu už sa im nelení klesať, čo sa týka počtu. Čiže klesá ten počet rýchlejšie. Poďme si robiť tabuľku tohto pozorovania. Čiže prvý riadok tabuľky, ako vždy, bude prípad. A druhý riadok, počet tých našich hmyzích obyvateľov domu alebo bytu. Takže máme prípad 1, to bolo 6 mravcov. V prípade 2 to boli 4 mravce, v prípade 3 to boli 2 mravce. Intuícia dáva tušiť, že v prípade 4 to už bude 0 mravcov, keďže klesajú o 2. No ale čo v prípade x? Dobre, poďme sa zase nad tým zamyslieť podobným spôsobom ako tu na hore. Čiže my musíme, keď klesá ten počet, hľadať v tom počte číslo prípadu a dať to do súvislosti do nejakého čísla, od ktorého sa vieme odraziť. V našom prípade predtým to bolo číslo 4, to bol súčet prípadu a počtu mravcov. Skúsime podobnú úvahu aj tu. Čiže máme prípad 1, 2, 3, 4 a x a ideme rozmýšľať, čo s tým. Môžeme urobiť súčet? Keď robíme súčet 1 plus 6 je 7, 2 plus 4 je 6, 3 plus 2 je 5, 4 plus 0 je 4. Ako by sa toto dalo asi spraviť? Čo by sme tam vedeli? Koľko to tam asi môže byť? Musíme urobiť nejakú úvahu k nejakému číslu. Viem, že napríklad tu na 1, to je tam tenšie, 1 plus 6 je 7. Tu máme 4 plus 2 je 6. Tu máme 3 plus 2 je 5. 4 plus 0 je 4. Aj ten súčet klesá. Tam neviem to nejakým spôsobom uchopiť, teraz rozumným spôsobom. Takže rozmýšľam, ako inak by sa to dalo poňať. Skúsim si napísať tieto čísla 6, 4, 2, 0 iným spôsobom. Čo keby tú 6 som napísal ako 3 krát 2? Tú štvorku napíšeme ako 2 krát 2, dvojku napíšeme ako 2 krát 1, nulu napíšeme ako 2 krát 0. No, akože mohlo by to možno, že byť, pretože začínam pozorovať takú vec, že mám tam stále násobok dvojky. Ale musíme nájsť vzťah. Vzťah toho čísla, ktorým násobíme dvojku v každom z tých prípadov a nášho prípadu. Čiže tento prípad 1 musíme dať do vzťahu s touto trojkou. Tento prípad 2 musíme dať do vzťahu s dvojkou. Tento prípad 3 do vzťahu s touto jednotkou a túto štvorku
s touto nulou. Alebo dvojka sa nám tam nemení, tá zelená. Tá je konštantná. 3 a 1 je 4. 2 a 2 je 4. 1 a 3 je... Máme tam súčet štvorky? Áno, máme tam súčet štvorky, tak to skúsim uchopiť. Takže máme... Máme tam súčet štvorky, takže ja musím nejakým spôsobom urobiť to, že trojku, dám si to tenšie ešte, túto trojku ja viem napísať ako 4 minus 1 s tým, že jednotka je to číslo prípadu, toto tu. Čiže táto štvorka je nejakým spôsobom konštantná. Skúsim dostať aj túto dvojku tým istým spôsobom. Čiže dvojku viem ja napísať ako 4 minus 2, pričom dvojka je číslo prípadu. No viem. Dobre. Zdá sa, že to začína dávať zmysel. Keď to ešte zvýrazníme, tak vlastne táto trojka je táto trojka, táto dvojka táto. Takže... Tu na to musím spraviť s jednotkou. Takže tá jednotka sa musí rovnať 4 minus číslo prípadu. Číslo prípadu v tomto slopci je trojka. No to nám sedí. Dobre, skúsime to v ďalšom prípade, a síce v prípade 4. Takže máme 0, 0, to je naše číslo, ktoré chceme vlastne dostať, sa musí rovnať 4 minus číslo prípadu. Číslo prípadu je 4. A to sedí. Dobre, takže čo z toho vyplýva? Ja si tu naznačím takto oddelovacie čiary, aby sme sa nestratili vizuálne. Takto. No, takže teraz ideme... túto šestku vyjadriť takým spôsobom, že trojka, ktorú tu máme, napíšeme týmto spôsobom. 4 minus 1. Takže šestka rovná sa 4 minus 1, to je tá naša trojka, krát 2. Keď to teraz znázorníme farebne, minus 1, alebo respektíve iba jednotku, jednotka je číslo prípadu, krát 2, to je tá naša konštanta, ktorú tam máme. Táto zátvorka to je vlastne tá trojka, ktorú sme chceli odhaliť. Dobre, v ďalšom prípade číslo 2 budeme mať 4 rovná sa zátvorka 4 minus 2 s tým, že tá dvojka, tam to trošku tenšie, lebo sa mi to tam nevojde, tá dvojka to je vlastne to číslo prípadu a celé to bude krát 2 a dvojka je tá konštanta, na ktorú sme prišli na začiatku. Dobre, takže v prípade číslo 3 máme dvojku, ktorú chceme vyčísliť, to je ten počet tých mravcov. A to sa rovná zátvorka 4 minus 3 s tým, že tá trojka, to je číslo prípadu, a krát 2, dvojka, to je konštanta, ktorú sme odhalili skôr. Dobre, to sedí, lebo 4 minus 3 je 1, krát 2 je 2. To máme 2 mravce. Poďme v tom štvrtom prípade, máme 0. Čiže 0 rovná sa zátvorka 4 minus 4 s tým, že štvorka je číslo prípadu a krát dvojka a dvojka to je tá konštanta, na ktorú sme prišli na začiatku. Tu. No, takže keď si zoberieme teraz povedzme takúto fialovú, že táto šestka, štvorka, dvojka, 0, to je to ten počet mravcov. To je to y všeobecné, ktoré máme aj tu vo vzorci. Takže ako môžem vyjadriť to všeobecné y, ak x je číslo prípadu? Pozrieme sa na tento pattern, ktorý sme tu odhalili. Tak si napíšeme, že... Ja to najskôr nejak tak akože farebne urobím. Čiže y, to bude fialové, sa bude rovnať zátvorka, štvorka tam ostáva všade, mínus... Teraz bude číslo prípadu a krát bude tá dvojka. Takže ja to tam teraz doplním tie čísla. Čiže y rovná sa 4 minus x,
to je číslo prípadu, a to celé krát 2. Takže máme vzorec, ktorý viem samozrejme nejakým spôsobom upraviť. Hej, chcem sa zbaviť zátvorky, x-ko dám skôr, rovná sa, a potom dám ten zvyšok, tak idem to upraviť. Dvojkou roznásobíme túto zátvorku, takže budeme mať y rovná sa 8 minus 2x, x-ko dáme samozrejme pred osmičku, aj s tým mínuskom, samozrejme nemôže mínusko nechať len tak opustené, čiže y rovná sa minus 2x plus 8. Dobre, takto napíšme do nášho vzorca minus 2x plus 8. Tak, zoberieme fialovú a celý vzorec pekne zvýrazníme takto. No, dobre, trošku tento prípad nám dal zabrať, ale je evidentné, čo sa tam deje.